Žije tu zhruba 10 miliónov 538 275 obyvateľov. Hlavným mestom je Praha a má 1 427 000 obyvateľov. Patrí k najkrajším mestám Európy a je obľúbeným cieľom turistov. Česko tvoria Čechy, Morava a Sliesko. V tomto štáte je národnosť česká, moravská, slovenská, ukrajinská, poľská, vietnamská, nemecká, slieska a rómska. Celková rozloha Česka je 78 866 km². Štátnym jazykom je čeština. Susedia so 4 krajinami. Na západe susedí s Nemeckom, na severe s Poľskom, na juhovýchode so Slovenskom a na juhu s Rakúskom. Najdlhšiu hranicu má s Nemeckom a tá meria 810,7 km. A najkratšiu hranicu má so Slovenskom, ktorá meria 251,8 km. Ich hranice väčšinou tvoria horské hrebene, ku ktorým patria aj Karpaty, ktoré oddelujú Česko od Slovenska. Pozdĺž hraníc skoro celého Poľska sa ťahá Sudetské pohorie, ktoré sa začína od Ostravy. Ďalej pohorie Šumava sa ťahá po Nemecku a Rakúsku. Rozlohou pokrýva necelé 2/3 lesy, a to sú smrečiny, bory a bučiny. Najrozšírenejšie je tam pestovanie obilnín a koreňovej zeleniny. Najdlhšou riekou je Vltava, ktorá meria 433 km. Druhou najdlhšou riekou je Labe, ktorá meria 358,3 km. A treťou najdlhšou riekou je Morava a jeho dĺžka je 297 km. Podľa verovyznania tvoria obyvateľstvo ateisti, rímskokatolíci, evanjelici, cirkev Československá husitská a nezistená. Český priemysel je založený na ťažkom priemysle, ktorý využíva zásoby uhlia, medi, olova, zinku a je pre obchod východnú stredoeurópsku polohu. V súčasnosti je prezidentom Miloš Zeman. Jeho sídlom je Pražský hrad. Predsedom vlády je Bohuslav Sobotka. Česká republika vstúpila do Európskej únie 1. mája 2004, ale ich menom nie je euro, ale česká koruna. Tak to je odo mňa všetko. Takže ďakujem za pozretie a vidíme sa na budúce. Ahojte!